čo je, idem sa na neho pozrieť. Čaute chalani, čo sa stalo? Čo ti je? Ale, boli sme žobrať celý deň na slnku a... A dostal som asi úpal. Nechce sa napiť? Mám tu fľašu s vodou. O, ďakujem. Chlapci, a prečo chodíte žobrať? Nebude vás poslali vaši rodičia? My žijeme iba s mamou. A nemáme dosť peňazí. Mama nedostáva podporu. Je ti zle a fajčíš. Ja už fajčím od 6 rokov. A teraz máš koľko? 13. Vydáte mi úplne nejaké drobné? Chod domov a láhni si. Vyzeráš naozaj zle. To sa vám povie, ale musíme ísť zajtra znova žobrať. Sme bratia, chodíme stále spolu. Naša mama je Rómka a otec je Bielý. Máme taký sen o tom, že raz budeme mať domček a budeme v ňom bývať. Všetci spolu, na vidieku, v krásnom prostredí. A budeme chodiť riadne do školy, budeme mať kopec kamarátov a budeme sa hrať detské hry. A budeme žiť. Žiť ako normálni ľudia.